Pekný sviatočný večer želáme z JOJ a JOJ24. Aj dnešný víkendový deň priniesol zaujímavé udalosti, pri ktorých nechýbali naši redaktori. To najdôležitejšie ponúkame v nasledujúcich minútach. Vítajte pri sledovaní Krimi. Vážna nehoda za tunelom. Auto so starším manželským párom narazilo do stredových zvodidiel a vymrštilo ho do vzduchu. Nebezpečné prenasledovanie. Muž roky po rozchode týral ex-priateľku. Neustále je vyvolával, vypisoval a sledoval ju. Náročné zásahy horských profesionálov. V nepriaznivom počasí zachraňovali dezorientovaných a vyčerpaných turistov. Vážna dopravná nehoda sa stala včera večer na severnej diaľnici D1 za tunelom Branisko. Osobné auto po niekoľkých kilometroch jazdy narazilo do stredových zvodidiel. Viezol sa v ňom manželský pár. Na diaľnici museli zasahovať aj leteckí záchranári.